Košice sa tešia onedlho na významné okrúhle jubileá svojho športového klenotu. Najstarší maratón na starom kontinente začal písať svoju históriu už v roku 1924. Nezastavila ho ani pandémia, čo sa tomu najstaršiemu na svete v Bostone stalo. Košice sú zárukou športového zážitku, o čom svedčí fakt, že organizátori tento rok pri čísle 9000 museli zastaviť ďalšie prihlasovanie. Je tam viacero noviniek, tých športovo-technických, prebudujeme priestor štartu a cieľa, bude vyzerať o niečo inak, testujeme sa teda na tieto stovky, pridávame medzičasy, ideme po tej športovej stránke ďalej, aby bolo viac informácií v strate. No a samozrejme, z hľadiska teda programu sa vraciame z formáty, ktoré sú osvedčené, hudobné maratóny, veľké expo. V rámci slávneho maratónu sa tento rok budú konať aj majstrovstvá Slovenska. Máme prihlásených 120 pretekárov mužskej kategórie a 32 ženskej kategórii, čo sú slušné čísla a teším sa, že okrem tej veľkej kvantity Tibor Sahajda aj Silvia Sebastian ako obhajcovia titulov budú zúčastnia sa majstrovstiev Slovenska. Posledné dve edície maratónu v Košiciach boli významne poznačené pandémiou. COVID však stále nezmizol, ale zdá sa, že tento ročník si už bežci užijú bez obmedzení. Zatiaľ nemáme žiadne informácie o obmedzeniach, takže veríme, že nebudú a že teda predstavíme pretekárov v tom štandardnom formáte veľkých štartových vln.